Nad pohľadom som premýšľal a strácal som sa v hlbinách. Bez nádejou som si slová vymenil a s emóciou, so slzami som prehovoril. Túžbu si mi dal, Bože, prevelikú, no obraz, v ktorom sa borím životom, maľujem nie vždy podľa farieb, ktoré sú pestré a sprevádzané voľnosťou. Spútanosť a trízeň sa na obraze javí, keď v plnosti a kráse pocitu dávať za vinu, že nemôže byť ten pravý. V hlbinách sa topiac, lúč svetla sa ma dotýka a v tej chvíli som pred tebou odhalený. Bezmocnosti v neustálom bôli som sám vojak v poli, aj keď viem, pred kým stojím, no imaginárny čin chcem spraviť, pretože každým dotykom a vyznaním ťa strácam a stávaš sa pre mňa cudzinkou. V tôni pohľadu tvojom sa strácam a keď pôjdem ďalej, už budem len hľadajúci maliar bez ducha a inšpirácie, ktorý predal farby a všetko si na drobné delí, lebo nezostalo nič, len srdce prázdne, stal sa mužom bez nádejí a vyhoreným citom učinila si ho otrokom. Bože, Ty na nebi vysokom dal si lásku, ktorá vie byť živá, tak denne sa modlím, aby radostná, zdraví a krásna, nežná víla bola tou pravou a láskou správne žila. Nech netrápia ju svári a žiadne žialy, ale úsmeva pohľad na nej žiari. Veď je krásna, napísané to má v sebe, odrazom jej krásnej duše je tvár, nežné krivky, ktoré tak dokonale oslavujú a ódu na radosť kvety na lúke spievajú, keď jej nôžky rané rosy sa nežne dotýkajú. Obraz, podľa ktorého si, Otče, tvoril človeka a dal si ženu mužovi, aby v jedno boli s láskou celý život samým tebou sprevádzaný. Pomôž teda nakresliť ho skutočný so živými farbami, nech aj maliar pocíti lásku a môže byť na obraze v lesku života tak krásne tou pravou pre neho bez podmienky navždy šťastný a milovaný.